Vianoce v Obi. Poďte sa so mnou pozrieť, čo majú za dekorácie a ozdôbky v Obi. Ako prvé začneme týmto stromčekom. Je to normánska jedlička za 27 € a toto video je stiahnuté zo streamu, čiže som sa tam bavila s mojimi divákmi a reagovala som na to, čo chceli vidieť oni. Čiže nech sa páči, poďte sa so mnou zapozerať do toho, čo majú Obi. Nezabudnite mi dať like a nezabudnite ma sledovať, pretože na budúce pôjdeme do Hornbachu, kde to bude, že Eňo ňuňo. Vianočný stánok, musíme ísť pozrieť. Chcete vidieť? Vám otočím kameru. Počkajte. Vidíte? Včera sme kúpili vláčik s dcerou, ale z Action mali ho v akcii za 9,90. Je väčší ako toto, hodne väčší. Ale tiež akože fajný. Toto mám rada. Keďže mám viacej priestoru, tak to určite doma mám. Ale v tomto dome nemám toľko priestoru na to, že by som si to mohla. Niektoré veci sú fakt akože gíč, fakt, ale strašne pekné stále. Napríklad tie schránky na poštu, čo tu sú. Môj syn, jemu sa strašne páčia. A ja hovorím, že to je taká blbosť. A jemu sa páčia. Inak bola som v Action a kúpila som tieto panočky, čo som chcela, na ten adventný venec. Adventný kalendár, tak pre moje deti. Lebo my si robíme tak, že stále im kúpim túto panočku a každý deň počas adventu im tam niečo dám. Podľa toho, ako počúvajú. Niekedy majú aj varechu, hej? To je zlaté tiež. Ide vlak, nastupuj. Celkom dobrá. Z jednej strany taká, z druhej strany kožušinka. 24 €. V pohode. Inak majú hej Action, možno nie v takýchto farbách, ale za hodne menej peňazí. Ja milujem Action, pretože je to za málo peňazí veľa muziky. Aj tak tie sezónne veci proste... My osobne... Niektoré odkladáme, niektoré samozrejme sa zničia, niektoré moje deti dochytajú. Takže nepotrebujem za veľa peňazí mať doma dekorácie. Sú porozdelené podľa farieb, to sa mi páči. Toto je zlaté tiež. Hej, v Obi som. Som v Obi, chcela som ísť ešte do toho Walmartu, ale som v Obi. Budete mať vianočné svetielka ovešané na dome? My sme si hovorili, že si dáme, keď budeme mať hotovú fasádu, ale ľahká ma to spraviť toho roku. Neviem prečo, ja už sa od augusta teším na Vianoce. Toto je krásne. Oh my god, toto je pekné. To je fakt pekné. Páči sa vám to? Stromčeky sú vonku. Myslíš živé? Lebo poďme vonku pozrieť. Vám ukážem. A toto je pekné, mne sa toto páči. To by som si dala jak lampu na nočný stolík a nech mi to blíka. Ale ukážem tie stromčeky. Pozerala som ich na začiatku streamu, keď som vchádzala, ale tam mali len také do tých, možno koľko, do 150 cm aj s kvetinačom a cena bola do 27 €. A inak, ja keď chodím na stromček, tak chodím do Hornbachu. Ale to pre mňa oni to všade majú to isté. Ešte raz vláček. Môžeme ísť vonku, hej, kúknuť. Či náhodou tu nebudú mať už nejaké? Ops, stojal asi nie. Je tu ešte jeden vchod? Teraz zistíme, že som blond, nie? Umelé som tu nevidela zatiaľ. Videli ste umelé? Keď som išla, som tu nevidela umelé. Jej. Kúknem, hej? Umelé som videla opäť v Action, ale už ich mali dosť vypredané. Vonku asi nebudú umelé, ale kúknem vnútri ešte. Nejakú čečinu umelú som tam videla. Ja som chcela nejaký takýto si kúpiť stromeček, takú tuju. Tu si podľa mňa už chystajú na tie vianočné stromčeky. Neviem, prečo mám taký pocit, že to bude tu na. Tu sú nejaké živé. No a chcela som nejaký taký do kvetinača.
takéto niečo, ale väčšie. A na internete som videla taký tmavo-zelený, neviem, čo je to za odrodu, ale sa mi to moc páčilo. No, ale nevidím to tu. Tu je menší výber ako v Hornbachu. Takže živé stromečky sú také, tie kvetinačové. Oni ešte budú. Mali by mať aj v krabici. Oni budú určite vnútri, ideme kúknúť, dobre? Keď tak sa opýtam. Záhradná časť. Aj kytvičky. Môžem sa zapýtať umelé stromčeky? Máte niekde umelé stromčeky už vyložené? Dobre, ďakujem. Tu je jeden nazdobený. Cena je 104. 104 nie? Alebo 105. Môže mať nejakých 160 cm aj so stojanom. No dobre, ideme na umelé stromčeky. V tej žiadnej časti som nebola, tak som si to nemohla všimnúť. Aha, to sú. Inak mám video, len ho musím spracovať. Bola som pozrieť v Mercury Markete a tam majú tiež veľký výber stromčekov, ale myslím, že tieto sú krajšie. Takže 80, výška 180 cm. Tento je 169. Má aj svetielka. Tento má aj svetielka, hej. 134, tiež 180, potom je tu tento so šiškami. A ten je zaujímavý, je pekný. Ja už by som osobne na neho dala iba svetielka, už nič viac. Ten je za 85. 180. Tento je taký, ako keby ho už kráva ožula. 40 eur, ten sa mi nepáči vôbec. Ne, tento nie. Aj tento je pekný, 155. Tiež môže mať nejakých... Jež má rôzne veľkosti, ale tento konkrétne má tiež 180 cm. Osnežený. Akože, dobre, niekomu sa to páči, mne nie. Ten so šiškami bol pekný. A tu je nejaký obrovitánsky, tento má až do 230 cm. A dneska sú inak aj dobré výbery na internete, len človek nikdy nevie, čo si objedná a čo mu reálne príde. Potom sú tu nejaké tieto blbosti na dvere. Keď stihnem vymeniť dvere, tak si určite niečo dám. Jak sa volajú tieto buličky? Je sada bobuľ. OK, tak je to sada bobuľ, ja som nevedela, jak sa to volá. Tam nejaký venček. Šištičky. Pomarančová kôra. No nič, utekám ja pre ten vysávač, lebo môj chlap ostal s malou doma, ale akože on na pohode s ním ostane. Ona je s ním rada. Pekné to tu majú. Sú krásne tie stromčeky, aj sú drahé tie stromčeky, ale hlavne človek nevie, čo mu domov príde. Ale aj keď pozerám tie videá na TikToku, čo si zdobia tie stromčeky, tak sa mi veľmi páčia. Už keď umelé, tak tie, čo sa pozapájajú, že majú tam aj svetla. To sa mi moc ľúbi. No dobre, ja asi zruším vysielanie. Idem si... Hej, a inak ešte jedna vec. Nezabudnite na vtáčikov, dobre? Majú to aj krmitka. Nestoja moc veľa a nasypte im trošku žradielka. Oni sa vám oddačia. Strašne veľa chrobákov je a hmyzu, lebo nie sú zimy kruté a nevyhubí sa to. Treba podporovať vtáčikov. Dobre, nič. Lúčim sa s vami. Majte sa pekne a uvidíme sa pri nejakom ďalšom streame.